Prístupová komunikácia a niekoľko nových parkovacích miest zmení dopravu vo vnútrobloku ulic Gorkého a Klementisa. Tento vnútroblok na vlastne Gorkého a Klementisa bol dlhodobo teda problematický a obyvateľom tam chýbalo parkovanie, takže sme sa rozhodli teda túto situáciu vyriešiť dobudovaním nových parkovacích miest. Na tento účel boli v meste teda vyčlenené finančné prostriedky. Stavebné práce budú pozostávať z vybudovania spevnenej plochy z betónovej ekologickej zámkovej dlažby, ktorá bude slúžiť na parkovanie vozidiel. Podľa projektovej dokumentácie dôjde k rozšíreniu existujúcej prístupovej komunikácie. Tá hodnota je zhruba 17 000 eur. Momentálne teda prebieha verejné obstarávanie s tým, že ako náhle bude ukončené, chceme začať s prácami. Celá realizácia by mala prebehnúť tento kalendárny rok.